to dlhé, hlavne som sedel medzi dvomi takými chlapcami, čo počúvať ich celú cestu bolo veľmi zaujímavé, keďže som si stratil moje slúchadlá, ale nejako som vydržal a po tých 8 hodinách, keď som vystúpil z toho lietadla, tak fakt bol to super pocit a pre moje platničky určite úľava. Ktorí to boli chlapci? A musím konkretizovať, že Jakub Kolenič zo 70% a Matej Kašlík z 30%. Ako si to potom zvládol bez tých slúchadiek? Tak Šimon Groch, čo sedel vlastne predo mnou, tak bol ochotný a podelil sa na nejakú tú časť cesty, ale ako hovorím, bolo to zaujímavých 8 hodín. Ty vieš porovnávať, absolvoval si aj ten dlhý decembrový 16-hodinový let do Edmontonu. Ako teraz, ktorý bol možno pre teba trošku jednoduchší? No tak myslím si, že tento bol lepší, pretože sme cestovali možno cez deň a nebol som tak unavený, že som chcel celú cestu spať a nedalo sa ako predtým dvakrát, takže tento mi vyhovoval viacej, keď sa vlastne cez deň letelo. 23-hodinová cesta, zajtra tréning a deň na to hneď prípravný zápas. Nie je to asi úplne ideálny scenár, ale dostatočný čas na prípravu? Tak určite áno, tak sme hokejisti, toto sa deje vlastne celý náš život, tak by sme mali byť na to pripravení a určite sa zajtra poriadne chceme rozhýbať po tom prílete a trošku nadstaviť trošku vyššie latku a ísť do toho naplno. Jakub Maroš Odlička vravel, že to bolo veľmi náročné s tebou presedieť ten let, tak aký ty si mal pocit to spolusediacich? Tak ja musím len súhlasiť s Marošom Jedličkom a Maťom Kašlíkom v jednom rade, to už nikdy viac neurobím. Ako si to celé prežil, čo všetko si možno že robil počas toho leta? Tak tá cesta bola celkom náročná, pozreli sme nejaké filmy, zahrali hry, ale ako vravím, tých 9 hodín bolo fakt dosť z toho Frankfurtu do Calgary. Ty si sa pripojil k týmu na poslednú možnú chvíľu, ako si prijal tú pozvánku prakticky 2 dní pred odletom? Tak ja som neváhal vlastne, chcel som sa vrátiť tu, je to posledná šanca na juniorské majstrovstvá, takže som chcel prísť a som rád, že som tu. Chcem sa povedať, že taká veľká euforia v tebe skresla potom, pretože už si asi s tým nepočítal, že sa do tej nominácie dostaneš, keďže predtým si bol vyradený? Tak ja mám povedať pravdu, tak už som s tým nepočítal, už som sa vlastne týždeň pripravoval vo zvolenie na novú sezónu a takže telefonát ma príjemne prekvapil a na druhý deň som sa hlásil v Poprade. Výrazne to zmenilo tvoje plány, pretože 3 týždne si asi mal naplánované, že stráviš inak? Áno, tak ja ako vravím, už som sa pripravoval vo zvolenie, ale ako vravím, príjemne ma to prekvapilo a som rád, že som tu a budem bojovať o to, aby som sa dostal na šampionát.